Obyvatelia Veľkého Zálužia slávili tradičné hody, v tomto roku však boli niečím výnimočné. Pri tejto príležitosti si pripomenuli 240. výročie posviacky kostola vo Veľkom Záluží. Zasvetený je všetkým svätým. Bola kedy o tejto obci, vedel som, že sa nazývala Vojlakom. Chodil som 8 rokov do gymnázia v Nitre a z tejto obce farnosti som mal spolužiakov aj. Najviac mi utkveli v pamäti dvaja, bol to Janko Zavák a Tono Kalus. A veľmi sa teším, že obidvaja sa stali kňazmi. Doktor Ladislav Belás nabádal veriacich vo Veľkom Záluží, aby sa svojím životom pokúsili nasledovať životy všetkých svätých. No tak musia byť dobrými ľuďmi, musia byť dobrými kresťanmi, musia byť dobré dietky Božie. Vyjaduje si to aj, zachovali život, striezlivý život a niečo ešte ku tomu. O udržiavanie kostola vo Veľkom Záluží sa stará už niekoľko generácií veriacich. 240 rokov je od posviacky tohto kostola, takže už pekných pár 10 ročí ľudia navštevujú tento kostol a za každým sa trochu zveľadí. Nie behom tých 10 ročí, tak každý kňaz sa snažil čosi urobiť pre tento kostol aj spolu s veriacimi, aby bol čím krajší. Tak po tých všetkých snahách dnes je v takom stave, akom je. Hody vo Veľkom Záluží navštívil aj nitriansky župan. Ako sa vám páčil tento priebeh a aj usporiadanie týchto oslav? Ja si myslím, že skutočne takéto historické okamihy a významné, poviem, aj v dejinách obce si treba veľmi vážiť. Je to kus histórie obce a nakoniec táto sakrálna stavba, tento krásny kostol zostane pre ďalšie generácie. Čiže ja som veľmi rád, že som sa mohol tejto bohoslužby na vďaku tejto stavby zúčastniť a želám aj všetkým občanom všetko len to najlepšie, aby ešte dlho mohli do tohto krásneho kostola chodiť. Hody sa začali už v piatok. V kultúrnom dome usporiadal futbalový klub Ples. Do tanca hrala hudobná skupina Brilax. V sobotu patril tanečný parket v kultúrnom dome mladým. O dobrú zábavu sa postaral DJ Tomo. Pán starosta, ste spokojní s priebehom oslav? Ja som spokojný s priebehom oslav 240. výročia posviacky nášho kostola a som rád, že prišli aj takí vzácni hostia do našej obci. Z oslav odchádzali spokojní nielen hostia, ale aj domáci hodári. Z Veľkého Zálužia Denisa Halanová, Romana Kováčiková, Daniela Sládečková a Vladimír Pekár.